Ako chlapec menší som využíval ako ostatní chlapci ešte aj teraz, hrával som futbal. No moc mi nešiel, lebo som bol malý, vždycky ma strkali len do bránky, aby ich nezavadzal. Tak som si hľadal druhý šport, no a našiel som si ten najjemnejší. Box. Vtedy začínali roje americké prichádzať, keď lietali a chodili bombardovať na Polsko, ale myslím, že v našich mozgoch a v rozumoch nelietalo všetko to, čo sa vlastne pod týmto odohrávalo. Pretože keď bol ako poplach, pripadalo to tak, že sme sa skoro viac menej opalovali. Viete, ak boli sme chalani v takom veku, kde myslím, že zo všetko sme si tak robili menšiu kovbojku, ale pozorovali sme, že niečo sa deje. Ja bych povedal tak, viete, môj otec bol komunista, bol zatváraný, vždycky to odniesol ako rodina, potom bol v koncentráku. A keď sa vráti, tak po krátkom čase ako zomrel. Takže ťažko to ako tak hodnotiť, áno. A na to som nemal čas, ja som trénoval. V 15 rokoch som ako začínal, nepredpokladal som, že budú voľaké úspechy, pretože keď tom bol menší, tá sa hovorí, každý sa nám nadovolil. Som veľkou silou neovplýval, ja som vždycky hovoril, že mňa bijú palicu a ja supera len čapicu. Ja som mal aj oblečený 48 kg a keď som sa vyzliekol, tak to vypadalo, ako keby som bol odišiel. Môžem ako povedať toľko, že treba z voči mne mal 75 kg a ja som mal 48 kg aj v zimnom kabáte. Takže to bol taký rozdiel. Keď som mal mať prvý zápas a videl som chlapa zarostené prsia všetko, jak taký medveď a ja som mal len, dá sa povedať, také plchy na tele, tak som mal jedným slovom strach. A keď sme nastupovali, nie som išiel na javisko, zabočil som a ušiel som jedným slovom. Dá sa povedať, že som sa bál. Postupom som ale váhové priberal, čiže z tej takzvanej mužej váhy som prešiel do bentemovej a z tej bentemovej potom do perovej, ktorá mala váhový limit 57 kg a v tejto váhovej kategórii som ako aj vyhral. Keď som nastupoval na to medzištátne stretnutie Pražskej Lučerne, Pražáci, pretože tí sú, jak sa hovorí, že veľkí diváci, ale aj veľkí kritici, a keď videli nastupovať teda moju postavu, tak začali vykrikovať, hele, to lepšieho nemáte, to ste poslali takovú žížalu, ale mali pravdu, taký som ako vypadal. No ale keď som prvý zápas vyhral a ďalší zápas som potom boxoval s Juhoslovanom, ktorého som tiež porazil, tak ten obraz ich pokrikov sa celkom zmenil. Na druhý deň novinách už potom písali, že najmladší a najlepší.
Myslím, že bolo ďaleko viacej priateľstva, keď sme my začínali. Aj taký ten svedomitý prístup. Bol to len taký prejav, ale ja som v tom pociťoval, že tí ľudia ako se mnou žijú. My sme veľce radi chodevali na tanečené zábavy a zvlášť tak na dediny, pretože niektoré tie prvky toho tanca troška súvisia aj s tým vytáčaním toho boxera. Popri tých švihadlách ešte takéto to zvrtanie toho telička, jedným slovom, aby sme svoje telo ako ovládali. Podmienky na určenie, kto pôjde na olympiádu, bývali vždy tvrdé. No najhoršie bolo, že 2 týždne pred rozhodnutím, kto pôjde na olympijské hry, sa mi pri tréningovom zápase roztrhlo obočie. Tým som vedel, že asi budem odpísaný. No nebyť Julka Tormu vďaka vtedy v tom čase a mohol si to dovoliť, prehlásil, že keď nepôjde Zakára na olympiádu, nepôjde ani on. Duši je vždycky taká voľaká iskrička nádeje, ale keď som prvý zápas vyhral, tak už človek potom mal také želanie, keby ešte jeden, no tak druhý zápas, ďalší zápas a do finále som išiel proti Talianovi Caprarimu. No tak ja som 3-krát, 4-krát uderil, horšie bolo, keď on uderil. To som si vždycky myslel, že nám spadla chalupa. No ale tak sme sa ako nejako prebili, no a výsledok bol ten, že som ako získal zlatú. Najlepšia bola perlička tá, keď mnohí z novinárov, ktorí ma predtým odpisovali, tak potom písali, že oni vedeli, že ten kluk to dokáže. Keď som prišiel domov, dostal som 12 dielov Stalinových spisov, 3 metre látky. Boli sme menovaní ako prví majsteri športu, potom zaslúžili majsteri športu. Najhoršie, jak človeka troška zamrzelo, keď sme boli na slavnostnom privítaní a pán predseda vlády Firlinger tedy privítal všetkých olympionikov, ale že Zachara bol ten 7, na to zabudnul. No, ja som začínal na Dubnickom učilišti, kde som si, dá sa povedať, že vychoval chlapcov a my sme 3-krát získali titul majstra republiky s týma chlapcama, čo sme si sami ako vychovali. V duchu a v takom kusčičku si myslím, že pre ten dubnický boxing som čosi spravil. Ale nastúpili mladí ľudia, čiže jedného dňa sa stalo, že keď som išiel do telocvične, zámek vymenili, že tam nemám čo ako robiť. Ja som vždycky hovoril, že box je najjemnejší šport, pretože sa robí v rukavičkách, áno. Ale keď použijem to slovo, od čoho sú hlúpi tí, čo neboxujú.